máme protivietor a dneska je tá trasa celkom priamočiara, čiže ak sa nezmení smer vetru, tak to tak bude pokračovať celý deň, čiže tých 200 kilákov bude zaslúžených. To tu vyzerá jak v Maďarsku. Klasická maďarská architektúra. Cesta takmer žiadna, žiadne autá, taký pokoj tu je. Žiadni občania, žiadne eurá. No. Zatiaľ sme dali 85 km. Trvalo nám to pomaly vyše pol dňa. No a my sme chceli dať dneska 200. Takže asi sa lúčime s týmto nápadom a meríme sa asi s 160. 160. To Keceli bol náš dnešný plánovaný cieľ, lenže už je teda 5 hodín a je to ešte 113 km. No. Tuto sme zastavili v mestečku, tuším Čapot sa volá, lebo keď sme išli od Černej Hory, tak sme teda to prechádzali, tak spomíname. Nejak si síce nepamätáme, tak tu ešte pochodíme, či náhodou nejaká matná spomienka sa nevynorí. No ale aby ste mali vizualizáciu, no tak my sme tu. Hej. No a ten Kecel je dole pri vode. Čiže túto štreku asi už dneska nestihneme dať. Skončíme tak na asi túto. Ešte takých 70 kg by sme chceli dať, 60, 70. Konec srandy. Už je 8:30, tých 150 kilákov máme, no len nejak nevieme nájsť žiadne miesto na spanie. Bude to tým, že nevidíme absolútne nič, alebo tu fakt není kde spať. Všade sú tu ploty pri ceste. Jedine, že by sme to zložili túto na krajnicu, ale tak radšej nie, no. Čiže ťaháme do najbližšej dediny, takže uvidíme, či sa nám podarí vyhnúť sa skladaniu stanu, ale akože není to sranda, teraz si svietím do hlavy, aby ste ma trošku videli, ale my nevidíme fakt nič. Aha. Proste no, to je Tomáško. Takže sme taký slepý vláčik. Tak sme dohľadali. Normálne. No, proste tu je kostol. A tuto je proste, no, prisúchajúci pozemok. Čiže to hodíme senka pod strom, to hodíme bez stanu, iba takto na zemičke. Ešte tam hodíme celtu, lebo ide rosa trošku. No a bicykle teda takto zložené. A ideme spať úplne na ľahko. Takže misia splnená. 155 kilákov a rest je iba 45, čiže to zajtra dobehneme, dúfam. Ak ne, tak čo už, no. Hlavne sa vyspať. Tak zajtra.
Koho? Jaké máš ty? Alobal či hasáčik? A večer teda bol v poriadku. Sice tam niekto strašne spal niekto pri nás. Jedno okno tam bolo otvorené na baráku a stále niekto dýchal tak silno. Tomáško ešte na nejakú kostolnú strechu tam svietil, ja neviem, že tam nejaký chrlič na nás kúka. No, ale ako nič sa nestalo. Ráno tam nás obudil zvon o 5:00 a odtedy sme už na nohách. No. Takže dneska aspoň tých 100 pade ďalších. Tak sme už v meste, pri Balatone, sa volá Kečely. Akorát sme si tu v centre ešte zameniť nejaké penieži, aby sme mali tých 20 €, čo sme si zobrali z domu, čo platiť. A vyzerá, že tu je nejaký pekný zámoček s nejakým parkom, tak sa pôjdeme pozrieť a tuto je hlavná ulica. Tak pozrieme, čo tu majú a strašne sme hladní. A chceli by sme ísť k vode, Samo chce variť cestoviny, tak uvidíme. Tak Tomáško ešte aj šrobík z tretry stratila teraz, že no? Niekde tu musí byť šrob. Pomôž mi ho nájsť, no. Tak ideme na to. Strieborný? Trošku. Trošku strieborný, dobre. Dobre. Odtiaľ to som šiel? Nie, teraz tu bol. Som ho mal v tretre. Tu som šiel s tým bicyklom. Bez neho nemôžem ísť ďalej. To je vriti. Ale ešte, že není v tej hline, lebo to by som asi už nenašiel. Ja som ho zase stratil pohľadom, kde je? Tu je. Ja? No. Tak malá dráma. So šťastným koncom. Kde sme? My sme chceli nájsť nejaký lepší spot, že teda navaríme si niečo a nevieme sa dostať ku vode, tak sa snažíme tlačiť čo najbližšie a tu sú proste, neviem, nejaká farma malá. Tu kága všetko. Neviem, ale krávičky priateľské. A ja by som sa už najedol. Strašne sme hladní. Najme sa tu. Neviem, no. Asi hej, no. Len to sú také Jaj, bože. Aj. Nám to pomaly ide aj dneska. Takže sa ťaháme za jedným chlapom, ktorý má horský bike a veselo si na ňom rúbe 30. A vyzerá to, že bez cudzej pomoci to nedáme. Dneska máme iba 100 kilákov za sebou a ak toto chceme dať za 3 dní, tak ten posledný nebude velice zlý. Stalo sa to, čo sme zase nechceli.
A po krásnom dníčku máme najazdených nádherných 120 km. No. Takže 200 je opäť v háji. Nedohľadne. Zajtra nás čaká takých 300. Budeme musieť, ak sa chceme dostať domov. Čiže zase teraz musíme potiahnuť trošku cez tomu. Čo sme nechceli. No, ale tak aspoň sme sa dohodli, že ideme na nejaké jedlo normálne, aspoň večeru. Ale aj tak sme si ešte boli nakúpiť na raňajky zajtra, aby sme mohli skoro ráno vyraziť, neriešiť a šlapať, čo to dá. No. Takže teraz znova do tmy. Ale nechce sa nám až tak. Tento rok. Mali sme namierené do jednej čardy, ktorú sme si vyhliadli asi pred hodinkou na nete. Mala byť otvorená do 22. Došli sme tam o 8:30 a čavo, že už zavrel. Tak nás poslal do nejakého Mustafa kebabu, potom do nejakého Ramirez pizzerie, čiže maďarská kuchyňa asi nehrozí. No a keď tu takto blúdime centrom, tak je všetko zavreté, alebo práve zatvárajú, tak nás aj nechcú obslúžiť, čiže Mekač to poistil. Ak teda aj ten zavretý nebude. Ale tak snáď ne, len sme chceli aspoň to pivo nejaké čapované konečne. A ani spanie ešte nemáme vyriešené. Ale najprv žalúdky. Jak bol sa mu teraz srať, tak ja som tu sedel, ešte som písal a počul som, jak niekto štartuje auto, že mu to nejde, tak som rozmýšľal, že už čo sa deje. Tak no, videl som, že taká pani, taká blondinka, ale no nič proti, ale začala, teda vystúpila z auta, začala tlačiť. Tak som jej hneď išiel pomôcť a som sa jej snažil po anglicky nejak povedať, že aby išla šoferovať. A ona, že nie, že to musí posunúť, tak som jej začal pomôcť tlačiť, že tu je taký malý briežok a jak sme to tlačili, ja som si to tiež neúplne dobre uvedomil, tak to auto sa začalo pomaly rozbiehať, lenže ona bola vonko, mala zavreté dvere, čiže nemala to auto ako za brzdu. A to auto sa rozbehlo a vybuchlo rovno do obrubníka. A jak vyšlo hore na obrubník a dolu, tak si otrhlo nárazník. No tak taká situácia na večer. Tak už sme dohľadali. Behli sme do jedného kempu, v ktorom sme rátali, že bude mať zavretú recepciu. A tak sa aj stalo, iba tam bol jeden SBS-kar, ktorý sa nám tak lámavo snažil vysvetliť, že teda paying bude zajtra ráno 8:00, až vtedy sa otvorí recepcia. No a my sme si iba tak pomysleli, že no, to už tu dávno nebudeme. Takže ideme tak skromne dneska. Iba si tu zase zložíme karimatky a spacáky, tam necháme na pokoji a s východom slnka stadiaľ to potiahneme preč. Takže snáď sa na nás nebudete hnevať trošku, že ideme takouto černotou. No, ale tak aspoň sme strážení. Takže asi 7 hodín spánku a zajtra to vylepšíme. Dobré ránko. Práve sme teda opustili náš kemp. Trošku nás stiahlo riteľ, lebo mal zavretú bránku ráno. Tak už sme rozmýšľali, ako uplatíme toho SBS-kara, nech nás pustí. A nakoniec nejaký pán, vyzerá to, že tam prespal rovnako na čierno ako my, si to otvoril a my sme sa medzi ním, teda s ním prešmykli. Takže teraz už ideme a je 5:30, čiže no 20 hodín bicyklovania. Pozerajte, tu sa ani po krajnici nedá ísť. Vyfrézovaná. Dneska máme rekord, 2 hodiny a už máme 101 km, ale valím jak draci a má to svoje následky. Už sme v Diuri a patranie po čárde pokračuje. Ja som sa toho ujal a našiel som nejaké 2 pohostinstva, len to sú nejaké self-service randy. Tak Tomáško nie je moc nadšený a hľadá teda on. Ale ja neviem, no. Vyzerá to, že väčšina tých čárd je proste pri hlavnej ceste a tuto v meste nevieme nájsť vyslovene. Ja neviem, čo znamená tá čárda, ale páčia sa mi ich fasády.
je jednoducho pekná prezentácia, čiže chceme sa tam dostať, no len nevieme kde. Takto v cudzej krajine, hlavne keď reč je odlišná asi tak, že úplne 100%. je veľmi náročné odvážiť sa opýtať okolo idúcich, že kde sa ísť najesť. Ale nakoniec Samo si dal svoj osobný challenge a zvládol to, lebo sme započuli Slovákov s takým maďarským prízvukom, tak sme zastavili, spýtali sa, kde by sme mohli nájsť nejakú dobrú čárdu. No a poradili nám, že smerom na Slovensko, že ešte pol hoďka cesty na bicykloch, že Vidra čárda, že krásna cyklistická cesta a že tam môžeme nájsť akúkoľvek čárdu v tých dedinkách. No a my už sme síce hladní jak vlci, ale myslím si, že chceli sme mať poriadne maďarské jedlo, tak ideme na to. Aspoň budeme na Slovensku a sa nám bude lepšie šlapať. Uvidíme, čo povie navigačka a tak. Ale sympatické, milí ľudia. A zistili sme, že sme sedláci, žiadne kečely, ale kastej. Lúčim sa s vami. Ja už som v takej ríti proste. Tlačíme posledné zásoby, čo máme, aby sme neodpadli cestou do tej čardy. Lebo je to 14 km ešte. A ja už nevidím proste. Srad mi treba, som si myslel, že tu hodím niekde v reštike. A zrazu Čavo nám pomutí hlavy s nejakou Vidra-čardou a blondinky. No, už som vo fáze, kedy mi začína hrabať z toho. Iba na jedlo myslím. Tak nakoniec sa našu slepotu vyvolanú hladom podarilo zahnať a rozhodli sme sa, že do Vidry neideme, no a šlapeme teda priamo na rajku, dúfajúc, že nejaká čarda sa tu vynorí. Minimálne o jednej vieme, ktorá je priamo v rajke, takže ak nič iné nevíde, určite zakotvíme tam. Ale parafrazujem, že v knihe Kazateľ sa píše, že nie lepšej veci na zemi, ako si dopriať odpočinok a dobré jedlo. Takže myslím, že tak by sme mali zakončiť tento výlet. Inak marnosť nad márnosť. Čo v preklade znamená, že úsek Rajka Bratislava asi vypúšťame. A čo znamená? Pozrite si film Do Čiernej hory. Dobre. Vámoš.